Oznámenie číslo 4429. 7. septembra 1948. Antikrist, brutálne opatrenia. Vy, ktorí jednej neviditeľnej moci nechcete uznať jej existenciu, bude nad vami vládnuť viditeľnou mocou a táto moc od vás bude požadovať poslednú skúšku vašej viery vo mňa, lebo on bojuje proti mne a z vás chce urobiť a vychovať takisto mojich nepriateľov. Preto budete musieť pozbierať všetku vašu vieru a všetku vašu silu, aby ste vládali postaviť sa mu na odpor. Veľa ľudí sa bude kláňať tomuto vládcovi, ktorý im bude sľubovať zlaté hory, avšak za to bude od každého vyžadovať, aby sa vzdal všetkej svojej viery a všetkých svojich duchovných hodnôt. Bude vyžadovať uznanie svojej moci a svojej vlády a súčasne bude vyžadovať, aby ľudia, Pána večnosti, milujúceho a pravdivého Boha, odmietli a zavrhli, ktorý ale raz bude brať na zodpovednosť každého človeka za všetko, čo kedy chcel, na čo myslel a čo vykonal. A takto sa teda opätovne postaví proti mne, ale bude to len krátko trvajúci boj, ktorý však bude pre veriacich ťažký, lebo budú utláčaní neľudským spôsobom a to im veľmi sťaží ich slobodné vyznanie Ježiša Krista pred svetom. Ale poznanie čistej pravdy, zjavná moja pomoc, nádejnosť v môj príchod a možnosť žitia v novom raji vám dá silu vydržať a vzdorovať každému obliehaniu zo strany svetskej moci. Dal som vám moje slovo, čo ma zavezuje, že vás vo vašej núdzi neopustím a na tomto môžete skalopevne stavať. Poznám mojich a každému jednému pomôžem, ak sa bude spoliehať jedine na mňa a ak bude veriť jedine vo mňa. Ale príde niekto, kto so svojím ostrým rozumom, širokými znalosťami, prívetivosťou a srdečnosťou voči iným vládcom, oslepí všetkých ľudí. Každý vládca mu potom udelí právo k organizačnej činnosti a k uskutočneniu utláčania všetkých druhov vierovyznaní a voči všetkému, čo sa nejakej viery len trocha týka. Lebo on každú snahu venovať sa duchovnú bude označovať ako falošným smerom otočenú životnú silu, ktorá by sa ale mala používať na nápravu a zlepšovanie pozemských potrieb. A všade aj natrafí na nasledovníkov, ktorí ho uznajú a ktorí budú stíhať každú duchovnú činnosť, ako aj proti každej vystupovať. Preto sa moji pozemskí sluhovia budú nachádzať v ťažkej situácii. V prvom rade vám budú chcieť zobrať každý taký prostriedok, ktorý vám v duchovnom ohľade umožňuje byť činnými, ale budú vás prenasledovať aj jednotlivo a pozemská moc sa vám bude pomstievať za vaše zmýšľanie a za vašu činnosť. Potom padnete do pozemskej núdze kvôli takým nariadeniam, ktoré sa veriacim budú zdať mimoriadne tvrdé a kruté, pričom nimi aj budú a preto sa ja budem ponáhľať duchovnou cestou, aby som vám pomohol. Na to aj jasne budete pociťovať moju pomoc, ako aj to, že som pri vás a keďže viem o potrebách každého z vás, pomôžem vám, keď nadíde toho čas. Antikrist príde a s ním aj každý znak blížiaceho sa konca. No hneď, ako sa začne boj za vieru, tak určite môžete počítať aj s blízkym koncom, ktorý na seba nenechá dlho čakať, lebo tento boj prebehne s takou tvrdosťou a brutalitou, že ja sám osobne budem musieť prísť, aby som mojich zachránil z najväčšieho útlaku a aby som ich vyzdvihol do ríše mieru. A potom príde posledný súd a moc môjho odporcu bude na dlhú dobu zlomená. Amen.